Celkovo prebehla rekonštrukcia s oboma dievčatami prekvapivo dobre. Hoci sme boli na stavbe takmer každý deň počas 2 mesiacov, zapojili sa a samozrejme nesmieme zabudnúť na starých rodičov, ktorí sa o ne naozaj dobre starali. Hlavným dôvodom kúpy domu bola jeho poloha a predovšetkým fantastický výhľad. Ďalej je to blízkosť práce, zariadení na trávenie voľného času a školy. Cítiť sa doma príjemne pre mňa znamená byť obklopený rodinou. Žiť vo veľkých, svetlých miestnostiach s množstvom svetla a dreva, ktoré ho zútulňujú. Od začiatku nám bolo jasné, že sa rozhodneme pre drevohliníkové okná. Tento vzhľad sa nám veľmi páči a materiál vyžaruje toľko prirodzenosti a tepla. Po mnohých porovnaniach a odporúčaniach od priateľov sme nakoniec skončili pri Internorm a sme s našim rozhodnutím absolútne spokojní. Veľmi ma zaujalo, že výmena okien prebehla tak rýchlo a hladko.